Continental Film uvedie. Napadlo mi, že vyrobím synčeka z dreva vlastnými rukami. Držiteľ Oscara Roberto Benigni. Pinocchio, povedz niečo. Tato! Vstávajte! Ja mám syna! Len tak zo dňa na deň? Čo by zo dňa na deň? Z minúty na minútu! Pozri, Pinocchio, pozri. Prvý krok, druhý krok. Ak to budeš pekne po mne opakovať, o pár dní budeš behať a... Pinocchio! Je drevený ako my! A ty si kto? Pinocchio! A narastie strom s korunou plnou zlatých mincí. Ale oni ma okradli! Dajte ho do väzenia! Ale, akože do väzenia? Réžia Matteo Garrone. Čo je to s mojím nosom? Teraz vystúpi oslí Pinocchio! Najslávnejší drevený chlapec. Tato. Pinocchio. Ožíva. V rukách Oscarového maskéra Marka Culliera. Prečo si veľká? To je tajomstvo. Ja nechcem byť drevenou bábkou. Chcem byť skutočným chlapcom, ako ostatní. Pinocchio.